Vítajte pri podcaste Slovenský volejbal za čiarou. Ak nás sledujete na YouTube, tak budeme vďační za like a odber a ak na Spotify, tak tiež si nás nezabudnite dať do odberu. Dnes sa budeme baviť o tom, aká úloha je rodičov, ktorých deti hrajú volejbal, kde sú hranice podpory, kde sú hranice kritiky a aké skúsenosti s tým majú rodičia. Mojimi dnešnými hostiami bude Miška Cibulová, ahoj. Ahoj. A pán Frič, dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. Ja vám trošku predstavím teraz tú koncepciu. Miška je diplomovaný tréner, ktorý trénovala aj extraligu volejbalovú, trénuje reprezentáciu plážových volejbalistiek, riadí klub plážového volejbalu, aj šestkového volejbalu a tak ďalej. Čiže je to insider, je to rodič insider. Naopak pán Frič vychoval dve reprezentantky a je mimo volejbalového prostredia a vďaka ním sa dostal podľa mňa aj k bubnu, pretože chodí povzbudzovať svoje dcery, ale inak je to rodič, ktorý sa ešte len učil o volejbale tým, že jeho dcery hrali volejbal. Rodič outsider a učím sa stále. Takže v takejto sme tu dnes zostave a poďme hneď na prvú otázku. Miška, ako ty si hľadala nejakú správnu mieru podpory, aby si nebola tréner, ale aby si stále bola rodič? Ja poviem, tvoja dcera je nahrávačka, dôležitý post, všetci vieme, hrá v Slávii už niekoľko rokov extraligu, napriek tomu, že má len 19 rokov a je teda aj v reprezentácii do 20 rokov. 22 rokov, pardon, a stále ty chodíš na zápasy, ale si rodič, nie tréner. Hovor, ako sa hľadala táto miera, že jak zasahovať a jak nie? Ja musím povedať, že pri mne to bolo také dosť prirodzené, lebo ja som nechcela, aby Karolina hrala volejbal kvôli mne. Nie kvôli nej, ale kvôli mne, lebo som vedela, že pre mňa to bude ťažké. Takže prišlo to tak prirodzene. Ona keď si vybrala, že volejbal, tak ja som povedala, OK, ja v živote s tebou nepôjdem na tréning, akože do haly, hej. Samozrejme, že som tam odviezla, ale nebola som na tréningu. Chodila som sa pozerať len na tie zápasy a v podstate stále sa na to snažím pozerať asi viacej ako tréner a nie ako rodič, hej. To znamená, že neplí sa trénerovi do povolania? Kolegovi, no ako ktorému, ale nie, myslím si, že aj z tohto som celkom vyrastla. V podstate, keď začneš tomu trénerovi dôverovať, tak potom už to ide a už sa nepletieš. Ale áno, boli nejaké vstupy, ale to boli vstupy, nehovorím, že proste, že to bolo že na tréningu, že som proste prišla na tréning a povedal som, že tak vážený, toto robíte zle a tak toto máte robiť. Nie, ale to bolo čisto iba proste, keď bola nejaká akože naozaj že nutnosť. Hej, ale to, neviem, tomu sa dostaneme asi neskôr, alebo môžem aj teraz. V podstate... No povedz príklad, vstúpila si niekedy trénerovi do tréningu? Do tréningu nie. Iba som dávala spätnú väzbu, keď napríklad... Bolo preťažené dieťa? Keď bolo, presne. Že myslím si, že to mal vedieť, že halo, už proste 2-3 týždne mi chodí decko totálne unavené. Hej, že či si neskúsi tak nejak spätne sa zamyslieť nad nad nejakým zaťažením, že či to tam není nejaké také preplácané. Ale toto boli také jediné feedbacky, ale že by som proste naozaj že prišla do tej telocvične. Dokonca ja som podľa mňa na prvom tréningu Liny bola, keď sme boli spolu v Baku a vy ste boli sa tam prejsť po tých pamiatkách a ja nie som moc pamiatkový typ a ja som im išla pomôcť na tie 2 tréningy do haly. A reprezentácia to bola, hej? Nie, to bola Slávia. To bola Slávia. Slávia hrala... Hej, Slávia hrala tento európsky pohár a my sme tam išli ako rodičia a v podstate mne to prišlo také prirodzenejšie, že pôjdem skôr do tej haly, ako tam a v podstate mi tam zadali nejakú úlohu tréneri, ktorú som plne... Nie, dokonca som podávala a dala som aj zo pár S. nie, mala som tam, proste nahadzovala som lopty, proste klasický taký asistent alebo štatistik, takže tak, ale nie, do tohto sa určite, že proste nepletiem v rámci tréningového procesu, rešpektujem, to je proste celé know-how trénera, takže je tam od toho, je fundovaný, alebo mal by byť, hej, ale teda mám pocit, že v poslednom období ja som spokojná, máme fundovaného trénera. A vaša dcera Karolina, tá staršia, je reprezentantkou seniorskou, bola aj na majstrovstvách sveta v Thajsku, má za sebou majstrovstva Európy, hra v zahraničí, momentálne vo Francúzsku, čo je v rámci Európy jedna z najlepších líg. A druhá dcéra bola mládežníckou reprezentantkou, dokonca myslím kapitánkou na EOFE, momentálne hrá slovenskú extraligu.
kedy vy ste pochopili, že vaše dcery pôjdu profesionálne robiť volejbal? Že ako ste do toho v podstate vhupli? Čo ste sa ako prvé museli naučiť? Ako to prebiehalo, tie prvé tréningy? Tak to učenie tam nebolo žiadne, išlo s takou evolúciou v podstate. My sme nemali nejakú ako kebyže ani predstavu o tom, že čo. Začalo to tým, že Karolinka bola vždycky, ešte len takú drobninu, alebo Karolína naša, ona bola vždy taká, že niečo robila. Od ešte predškolského veku chodila tancovať a kadečo, dokonca aj na judo chodila všeličo a tak si hľadala tú svoju cestu. A my sme z takej športovej rodiny, ako moja drahá manželka, ona hrávala basketbal, tak sme sa aj spoznali, ja som závodne plával, takže akože k športu sme mali vždy blízko, takže akože bolo prirodzené, že niečo budú robiť, nejaký šport celkom istotne. A toto tak vyšlo zhodou okolností, že sme mali takých proste rodinných kamarátov, ktorí sú ako pomerne okolo volejbalu známi. A v princípe sme sa aj tak pýtali, že čo a ako, čo by si nám poradila, lebo keďže Karolinka bola taká, myslím si, že ona to hrá, ak si dobre, tak si to ja to mám tak zapamätané, že od nejakých 6 rokov, čo je aj relatívne skoro, hej, že keď vidím, že mnohé také akože dievčatá začínajú aj o dosť neskôr, hej, robia nejaký šport, alebo možno, že trošku skôr, jak 6 rokov. Sandra napríklad tam myslím, že začala o nejaký rôčik neskôr. A odvtedy vlastne ako keby, že to robila ako nejaký šport, ktorý začala. Ono dokonca, my sme sa aj zaujímali napríklad, že či začať s basketom, hej? Ale ten basket bol naozaj že taký, že tam robili ešte, keď vôbec nejaký, takže kotrmelce a oni nám povedali, tak skôr, že pohybová príprava, bolo to asi pod nejakou hlavičkou, akože basketbalu, ale ten volejbal už bol taký trochu už aj o technike a to sa Karolinke páčilo, tak proste tam niekde ako keby, že začala a tak postupne naozaj, že niečo robí, niečo ďalej a sme tak, akože ten základ je, že ju doprevádzate. Najprv ju doprevádzate na tréningy, ale to je len, že na tréningy ju odveziete a potom ju doveziete naspäť. Hej? Že to akože my sme nemali ani tak veľmi nejakú tendenciu, že sedieť na tom tréningu alebo niečo podobné. Aj si myslím, že to nie je úplne pri tých deckách také, že perfektné, že to oni majú potom asi pozornosť na kadečo iné trebárs, takže to nie. A potom postupne to začne byť, akože minimálne pre mňa, hej, neviem, moja žena by mala na to možno, že iný pohľad, ale pre mňa to začalo byť, keď vidíte tie prvé úspechy tých detí. Ja som si, dokonca to je akože moja taká cesta, že ja som si myslel, že ja ako aktívny športovec, keď som to aj robil, že mňa nebaví akože moc pozerať šport, hej, akože pozerať sa na to. Ale zrazu, keď vidíte tie svoje deti a že sa im v tom darí, ja som bol ako keby, že pyšnejší, ak som bol kedykoľvek pyšný na seba, čiže ma to ako keby, že začalo tak baviť, že doteraz ma to v podstate ako baví. Už sa to tak akože vyvinie, no, trochu na nejaký iný vzťah k tomu športu, ale to bolo, no myslím si, že ešte máme na tom nejakú formu závislosti, ako keby, že je problém vynechať niektoré zápasy, či už osobne, alebo proste aspoň nepozerať cez nejaký stream. A prišiel niekedy ten moment, že ste si povedali, že fúha, tak ale toto vyzeralo, že to bude ich profesionálna kariéra a teraz si sadnete s manželkou a poviete, že tak ale poďme to riešiť, lebo asi možno budú mať vysokú školu, možno by mali mať nejaké zadné dvierka, ale oni možno budú v tom volejbale dobre. Prišlo to? Alebo to sa všetko išlo spontánne? Tú dilemu sme nikdy takto neriešili, že by teda, že poďme sa o tom nejako akože divoko rozprávať. Prišli nejaké rozhovory akože prirodzene s deckami, treba, že a čo by si chcela, ako keby, že ale myslím si, že aj jedna aj druhá vedeli, že šport to nemôže ostať len pri športe. Ako keby, že keď mohla byť nejaká debata aspoň na tom nasmerovaní, že tak akože prirodzene sa ide cez základnú školu a strednú školu, o tom sa ani veľmi nedebatuje. Možno, že pri tom výbere tej vysokej školy naša Karolina, ona ešte okrem toho, že je akože veľmi ctižiadostivá, si myslím taká sama pre seba skôr, tak ešte aj ako keby, že na to štúdium je na seba prísna. A ona mala možno, že aj nejakú akože úvahu, treba, že robiť aj nejakú náročnejšiu školu, myslím, že zvažovala dokonca aj medicínu. Napríklad, a akože možno, že to nebola až taká dlhá úvaha, ale minimálne tak si pamätám, že sme sa tak o tomto tak zľahka bavili, aby sme to akože nepreháňali, že nejako sme to rozriešili do detailov, ale že toto by bolo asi veľmi ťažké sklbiť. Napriek tomu, že viem, že sú volejbalisti, ktorí aj toto ako keby že zvládajú spolu, ale hovorím si tak, sama si musíš akože tie priority určiť. My sme napríklad zažili takéto, nebolo to úplne s tým štúdiom, ale zažili sme také, že robila 2 športy ako keby že spolu, no respektíve to jedno bolo tancovanie. A ona sama prišla na to, že robila to tak paralelne, že mala nejaký tanečný tréning, potom išla treba na volejbal a tak už, a potom ešte bola dieťa v podstate na základe školy. A potom sama povedala, že ja už toto nedávam.
A sama si povedala, že musím sa rozhodnúť, že pre ktoré. Nám, akože keby sa mňa opýtala, tak samozrejme, že mi je ten šport viac, jak to tancovanie treba, pre mňa aspoň. Ale akože neovplyvňovali sme ju v tom a ani sme ich ako keby že vyslovene do ničoho nenútili. Že u nás aj s Karolínou, aj so Sandrou to bola skôr taká evolúcia. Jediné, čo sme možno, že tak trochu sa snažili, že sme sa o tom bavili, že či Sandra ju voláme, ale naša Alexandra, že či chce robiť ten istý šport ako Karolína. Lebo že možno, že môže byť konfrontovaná s tým, že bude porovnávaná, my sklzneme do toho, že ju budeme porovnávať. Ešte robia aj rovnaký post? Ešte aj to trebárs, že aby náhodou sa aj nestalo to, že a trebárs jedna bude úspešnejšia, druhá bude menej úspešná alebo niečo podobné. Ale asi sa to len naozaj, že znova tak stalo, že tá Sandra, keď bola ešte úplne že prcek, tak s nami trávila ten čas tej telocvični na tých zápasoch proste každý víkend. A ona ani nič nezažila, tak proste to tak vyšlo sama. Ale nikdy sme im ako keby, že nenalinajkovali. A dokonca aj s tým volejbalom, že keď sme začínali, tak to naozaj začalo tak, že čo sa už dá robiť od 6 rokov, títo nám povedali, že tak skúste toto, zavolajte do Slávie, lebo sme tak bývali blízko, alebo niečo, že kam inám. A prišlo ten prechod na ten profesionalizmus, lebo už hovoríme aj, že tvoja dcera v podstate je síce na vysokej škole, je vysokoškolačka, ale hrá profesionálne volejbal, lebo za to dostáva teda nejaké peniaze a je nahrávačkou v Extralige. Prišlo to tým, že kluby začali tlačiť, že podpíšte nám zmluvu, alebo to prišlo tak, že dievčatá povedali, že idem hrať Extraligu a teraz už sa cítim, že už berem aj tú zodpovednosť, aj tie výhody a všetko, alebo to boli kluby, ktoré prvé prišli s tou zmluvou, že a to teraz sa z vás stane profesionálny hráč. Tak so zmluvou prišli kluby, akože ono to bol taký prirodzený vývoj. Ono je ťažko povedať, že aj zmluva, hej, stále my sa bavíme konkrétne, asi čo sa týka aj Sandry, aj Liny, je to zmluva o talentovanom športovcovi do 23 rokov, hej, takže a to, že hrali od nejakých 15 rokov Extraligu, to je svojím spôsobom, to ich úplne, že to, že hráš 15 rokov Extraligu, neznamená, že si profesionálna volejbalistka, hej? A to si my tu možno niektorí, alebo teda úplne, že neuvedomujeme. A on to bol taký prirodzený vývoj, lebo ja keď si pamätám tú prvú sezónu, tak Lina vlastne mohla chodiť ešte pomaly aj na žiačky, na kadetky, na juniorky a do Extraligy, hej? Čiže takto, aby som ti odpovedala na otázku, to, že či podpíšeme zmluvu, tak s tým prišiel teda rozhodne klub, hej? Nebolo to v mojom záujme, ale proste klub nám predostrel túto možnosť. No a na druhej strane proste s tým, že to bolo stále decko, tak a s tým, že teda mám nejakú predstavu, jak by malo byť zaťažované, alebo jak by mali byť proste nastavené nejaké hranice, tak som samozrejme do toho veľa, akože keď som mala pocit, že je to too much, tak som do toho zasiahla. Napríklad Line sa stalo, bola teda už, či bola v Extralige, alebo proste bola vekom žiačka, nehrávala tú kategóriu, hrávala prioritne kadetky, juniorky a mala ísť odrazu na nejaký finálový turnaj alebo na baráž žiacku. Hej? Tak som proste, sme doma podali, teda ja som povedala, že nie, že nepôjdeš. Lebo proste okrem toho, že je to teda post nahrávačky, nepoznala tie dievčatá ani len po mene, hej. Takže keď zaabsolvovala proste súťaže s tými staršími kategóriami, tak nevidím dôvod, prečo by proste tam mala ísť. Takže no, takže mne doma... Že tie turnaje sú po sebe potom na začiatku leta, koncom jari, čiže to je každý týždeň turnaj majstrovstva Slovenska? Tam to bolo dokonca s tými barážovými, čiže my sme mali, že jeden víkend alebo 3 dní baráž na kadetky, ďalší víkend finálový turnaj kadetiek, baráž na juniorky, finálový junioriek. A to isté sa týkalo aj tých žiačok. No a tam proste som prišla a som zakročila, hoci decko mi doma revalo, že chce tam ísť. V klube to takisto nezobrali, ako akceptovali to v konečnom dôsledku, ale určite neboli najšťastnejší, ale to sú presne tie vstupy, ktoré konkrétne som si dovolila urobiť v zmysle tej pozície, lebo som ten, jak si povedala na začiatku, insider. Takže ty ako tréner by si takto nechala od rodiča kecať? Takto. Keby to bol tiež insider a bolo by o čom, ja asi áno, ale vôbec neviem, či by som sa dostala do takéto situácie. To poviem úprimne, lebo je to pre mňa akože
dosť extrém. Hej? To preťažovanie detí? No, preťažovanie určite a samozrejme toto proste skakanie z tých kategórií vekových a kvázi to ostaršovanie, ktoré v podstate je teraz už nejak viac menej bežné, aj keď mám pocit, že naše dcery boli také tie rozbehové modely, hej, v tomto ostaršovaní, hej, tie ročníky 2004, 5, 6, to tam tak prerážali a teraz už je to v podstate viac menej také, že normálka má 16 v extralige, hej. A nehovorím, že to je správne, ale proste je to tak, ale áno, som citlivá na preťažovanie, či aj vo vlastnom klube, alebo teda riešime to a keď aj rodič má nejaký pocit, že dieťa toho má dosť alebo niečo, tak proste máme veľmi otvorený vzťah, takže mi to vždycky zahlasia. Berem všetky tieto pripomienky. Svojím spôsobom to, že som ako rodič, tak mám pocit, že ma to posúva ešte lepšie ako trénera, aby som proste tie podmienky, čo chcem ja svojim deťom alebo svojej tej tréningovej skupine dať, tak sa snažím zabezpečiť tak, aby v podstate do toho tí rodičia nemuseli vstupovať tými ostatnými vecami, čo som musela zabezpečovať, alebo čo som si musela kontrolovať ja. Hej? Svoje dcere. Čo sa dialo u Fričovcov, keď klub prišiel so zmluvami? Bola to pre nás taká nová vec, ale je to veľmi podobné ako u Cibulovcov, že v podstate naše deti boli relatívne ešte v podstate deti, dá sa povedať, no možno, že taký to je slovenská realita. Tesne na strednej škole, ja neviem, či mali 14 rokov, možno 15, tak to zhruba to asi bolo. A keď už vlastne ako keby, že majú byť aj nejakou súčasťou takú, neviem, či sa dá povedať, že stabilnou extraligového tímu, ale minimálne už keď do toho Ačka prídu, tak asi to neviem, že či to je nejaký akože taká prírodzená akože ten postup, že ten klub ponúkne tú zmluvu, alebo ponúkne, no tak jednoducho ako už sa mení možno, že ten vzťah, ja to tak hovorím, že z toho platenia členského na dostanie, a ja by som to teda, akože nechcem to nejako znevažovať, ale povedzme vreckového, hej, nazvime to takto. Takže ako keby, a predpokladám, že s tým teda súvisí aj to, že a ošetríme si to nejakým spôsobom aj ako keby, že nejakým papierom, takže máme k tomu nejaký papier. A samozrejme, my sme to brali ešte aj trochu ako taký, ako, že nie sme v tom tak úplne skúsení, tak sme sa radi poradili, ako tie prvé akože dotyky s tým, tak samozrejme, že som tu niekomu poslal dokonca, že akože ja ako neskúsený, že aj právnikovi, že nech mi to pozrie, či je to v poriadku. To je dôležitá vec, pretože veľa rodičov tie zmluvy neposunie právnikovi, verí tomu trénerovi, však sú kamaráti, však už chodia po tých turnách a potom z toho môžu byť neskôr problémy, takže dobre. Áno, a ja si myslím, že akože toto bolo pre nás tým, že vravím, že sme úplne tak rodičia outsideri a nemali sme s tým žiadnu skúsenosť. A hlavne, ako keby, že sa tam pozeráte aj na to, že a čo bude to, keby chceli niečo zmeniť? Lebo toto býva potom ako keby takým akože kameňom úrazu. Takže akože s týmto sme sa trápili, musím povedať. Ani nie, tak myslím, že s trénerom, my sme toto riešili ako keby, že v tom našom klube, myslím, že najčastejšie priamo s pánom prezidentom, ale nejak sme sa z toho proste, sme to už, myslím si, že hádam spokojnosti oboch strán, ale chvíľku mňa to minimálne akože riadne zaťažovalo, viac pri Karoline, lebo to bol taký ten prvý vstup a potom už sme to ako keby, že okopírovali pri Sandre a už sme išli nejakým takým akože prírodzeným vývojom a toto fungovalo. Čo sa týka toho, čo Cibulovci ešte riešili, že či ísť na niektorý akože z tých turnajov, až tak veľmi sme do tohto nevstupovali my napríklad. Hej, že my sme akože neviem, či sme boli radi, to asi nie. No, keby sme cítili, že to je nad síly našich detí alebo niečo, tak určite by sme to ako keby že riešili. Ale tým, že sme boli, takže žili sme s tým klubom, ako keby že so všetkým, hej, a sme to nejakým spôsobom aj tak chápali, hej, že OK, tak tu je nejaká priorita, klub si nejako určuje priority. Pravdou je, že niektoré víkendy boli veľmi náročné, ako keby aj pre nás, akože časovo, pre rodičov, ale aj pre deti. Ako nám sa to potom veľakrát tak spojilo, že sme mali ako keby, že treba do obeda sa hrali asi tak tie skôr tie poslednejšie, že sme hrali nejaké juniorky trebárs a potom večer sa hrala ešte v sobotu Extraliga a v nedeľu sme hrali trebárs ešte nejaký štvorkový alebo trojkový, teda aby som to nepoplietol nejako, trojkový so Sandrou. Takže sme mali úplne, že celý víkend iba volejbalový. A potom samozrejme tie letá, ako keby, že tak keď sa skončí tá extraligová sezóna plus minus, tak vtedy sme nabehli potom už na tie, ako keby, že turnaje, áno, niekedy ešte nejakú baráž,
to našťastie my sme možno, že nejak nás to obišlo, sem tam nejaký barážový turnaj, ale treba, že sa podarilo v tých rokoch, keď naše baby, takže nemuseli ísť cez baráž, treba na mestrovstva Slovenska, ale potom to tak bolo. No. Tam, kde vedeli hrať a boli platnými, tak hrali tak my sme tak postupne k tomu prišli, že prvé majstrovstvá Slovenska kadetiek. Si pamätám, počkajte, ak si rozmýšľam, že Poltár. Pre nás úplne, ja som takto spoznal vlastne celé Slovensko v podstate. To je tiež taká ako zaujímavá vec, že vďaka volejbalu poznám veľa krajín, ale aj Slovensko. Kto môže povedať z mnohých Bratislavčanov, že pozná toľko miest na východe, ako my v podstate. Ale teda tento Poltár, tak Karolina tam bola ako keby, že skôr ani nie v žiadnom základe, ale už bola tam. No tak sme tam s ňou boli a fandili sme jej a tak to postupne potom prišlo, až že sme hrali od žiačok až vlastne po juniorky nakoniec. A extraligou sme skončili predtým, hej? No toto je podľa mňa téma, ktorá veľa rodičov aj odradí, že musí sa zmeniť život trošku tej rodiny, pretože už nemáte cez víkend grilovačky, už nemáte jednoducho, to dieťa musí ísť na zápas, to dieťa musí ísť na turnaj. My nechodíme v auguste na dovolenku, lebo v auguste už sú letné prípravy, ale z vás sa to zhodou okolností netýka, lebo vy ste športová rodina, patrilo to jednoducho k tomu, ty si trénerka, čiže tiež vieš, že to patrí k tomu, ale áno, toto môže byť tiež kameň úrazu pri mnohých, kedy povedia, že no môj zlatý, ale ty nebudeš hrať, lebo my cez víkendy chodíme na chatu napríklad, hej, pomáhať starým rodičom, zbierať slivky alebo niečo. No, takže áno, sú mnohé úskalia, vy ste s týmto asi bojovať nemuseli. Museli? Vôbec, to je akože jediný koment, ktorý tomu dám, že to sme tak väčšinou sa pozerali, že ale kde majú tí ostatní rodičia priority, ktorí, my sme dokonca ešte aj, akože keď boli naše baby malé, tak samozrejme bolo, že chodia na extraligu, treba spodávať lopty, hej? No, to je ďalšia vec. Ale u nás sa o tom nedebatovalo proste, aj keď bola babkina oslava, tak sa odložila babkina oslava a naše deti išli podávať lopty. Ako keby to bolo nejako podriadili sme naše fungovanie takéto víkendovo nejaké, ako tomu športu. Takže keď sa tomu máš venovať, tak sa tomu venuje poriadne. A nám bolo čudné potom, keď niekto, že už čudné nám bolo, keď niekto neprišiel, že ja nemôžem ísť podávať lopty. Už to sme my riešili, hej, pričom dnes by ste si možno povedať, čo je to za blbosť, hej. Ale tak ten tým ide podávať lopty, tak tam musia byť. A keď ten tým ide hrať, tak to neprichádzalo vôbec do úvahy, hej, že by sa dala nejaká priorita tomuto. Ale ja musím povedať, že áno, že u nás teda tiež tento problém nebol, lebo však proste s tým, že ja som bola zvyknutá v režime mať cez víkend zápasy, hej, takže ja si neviem predstaviť, čo by som robila, kebyže cez ten víkend nejaký zápas, turnaj alebo niečo nie je, hej. Takže tým pádom aj moje decka boli na toto zvyknuté, ale nie všetci rodičia sú proste takí, ja musím povedať, že väčšinu, alebo teda niektorých rodičov som v živote nevidela, hej, že niektorí, a ono to funguje zo začiatku tak, keď sa bavíme o tom trojkovom, štvorkovom alebo žiačkách, a myslím si, že aj kadetky a niekedy aj juniorky, že ty vlastne naložíš tie deti, aj tie cudzie do toho svojho auta a ideš. A potom sa to tak vyšpecializuje, že proste je práve tie 4 autá, ktoré chodia vlastne furt, hej. Tí 4 rodičia. Tí 4 rodičia, tréner, áno. A to tak proste je, ale takže áno, niektorí rodičia, ktorí si to vedia takto zariadiť, tak potom majú voľné tie víkendy. Nemyslím si, že je to úplne dobré aj pre tie ich deti, ale proste my sme zrovna neboli tým. My sme proste naložili to auto detí a išli sme, lebo v podstate ten zápas, to je to jediné, kde môžeš vidieť, a presne tak, jak aj Tomáš povedal, kde môžeš byť proste pyšný na to svoje dieťa, čo sa naučilo. Hej? Lebo s tým, že ja si neviem predstaviť, že nejakí rodičia by sedeli akože na tréningu a niečo tam rozprávali, pozerali, toto akože je tabu, to nevidíš, ale proste jediné to, kde si môžeš vlastne pozrieť, čo to tvoje dieťa za tú dobu robí, je ten zápas a sme zvedaví, chceme to vidieť a preto tam chodíme, ťapkáme a sme tam a dovezieme tam aj tie ostatné deti. No. Stalo sa vám, že ste niekedy po zápase, ešte keď boli také mladšie, povedali niečo, čo by ste radi zobrali späť? Alebo ste boli takí povzbudzujúci rodičia, ktorí hovorili vety, ktoré sa ale na sociálnych sieťach ukázali, že deti neradi počujú, keď rodičia povedia, pretože ja som sa to pýtala na sociálnych sieťach a tam povedali, že neznášajú, keď im rodičia povedia, že však niekto musí vyhrať a prehrať, alebo však to nevadí. Čo ste hovorili vy po prehratých zápasoch, ešte keď boli deti? Deťom? Takto,
Lina tieto veci moc nerieši. Čiže my sme akože napriek tomu, že som z toho fachu, tak my máme minimálne rozhovory o tomto. Skôr takú podporu u mňa vyhľadávajú ostatné spoluhráčky, nie moje dieťa, ale ona v podstate ani veľakrát nepotrebovala niečo počuť, alebo tak iba... Ani nerozoberala nejakú konkrétnu situáciu, že videla si to, mami? Občas niečo tak, že bola proste akože naštvaná, alebo proste, že ten rozhodca niečo odpískal, niečo také, ale netýkalo sa to úplne, že... V tom momente... tak urob to tak, aby si, nebola v sieti, alebo nedala mu dôvod na to, aby ti odpískal niečo zlé, hej? Stále asi... reagujem ako tréner. Návody, my áno, aj robíte chyby, všetci robíme chyby. Takže proste sa. Ale presne veta nevadí, niekto musí vyhrať, to by naštvalo aj mňa, takže toto nie je toto, keď niekedy prídeme teda k babkovcom, detkovcom, tak toto tam zaznie a to, ale neviem, no iba proste niekedy, keď fakt málo kedy, že chcela tak skôr, že poradiť v niečom, alebo jak som to mala urobiť, tak to bolo, vtedy som tak jak narastla, keď prišla táto otázka, tak to som veľmi rada aj tak povedala, ale inakšie ona sa s tým pasovala viac menej sama. Keď tak ja som skôr mala ten výlev smerom k niektorým trénerom, ku ktorým som si nejak nedokázala nájsť ten... Nechcem povedať taký kolegiálny rešpekt, by som to nazvala, lebo ťažko sa to hľadá, keď vlastne... Nesúhlasíš. Nie, že nesúhlasím. Proste neverím im. Ešte aj v tom momente som proste neverila tomu trénerovi, ale hovorím, toto je presne ten od začiatku to celé, že prečo som ja nechcela, aby si vybrala volejbal. Lebo som vedela, že nebude náražať ona, budem náražať ja, že je to strašne ťažké v tomto lavírovať, lebo proste v konečnom dôsledku zveruješ dieťa niekomu, čo si vieš urobiť sám a máš pocit veľakrát, že to vieš urobiť lepšie, ale nemôžeš to urobiť, lebo trénovať vlastne dieťa je pre mňa úplne sci-fi, hej, a toto do tejto fázy sa hádam nikdy nedostanem. Aj keď teda môj syn aktuálne prešiel na beach volleyball, čo je tiež zvláštne, ale... Ale hral predtým futbal, áno. Áno, ale teda zrazu tiež... máš v klube na plážnom áno, volleyball. ale akože tiež z toho není nadšený. Ale hovorím, toto proste si neviem predstaviť a náražala som pri tých možno mladších kolegov nie úplne tak skúsených, takže tí potom väčšinou pocítili to, že jaký mám ja na to názor a nevždy bol kompatibilný s nimi, ale brala som to zase tak, že im pomáham. Že proste pokiaľ ma oni správne načítajú, a mám pocit, že som mala celkom šťastie, že väčšina ma načítala, že to nemyslím zlom, ale že proste je to pre nich lepšie, aby sa poučili, hej, lebo tie skúsenosti sú na tej mojej strane. Samozrejme, máš odstrenovaných viac zápasov v Extralíge ako niektorí. Ale bavíme sa aj o tom ďalšom, hej, lebo však proste vieme, akí na Slovensku sú momentálne tréneri, hej, to trénerské hnutie, akože pevne verím, že robíme kroky, aby sa to posunulo, ale tak... Jasné. No. Ako to fungovalo u vás? Čo boli také... Je nejaká veta, ktorú si pamätáte, ktorú by ste povedali, že aj toto som nemala hovoriť? Bol taký moment? Nespomínam si, to by museli... A rozprávali sa? Chceli sa rozprávať po zápasoch? Ono je to tak, že to je tiež evolúcia, hej. Takže v prvom rade som sa chcel ešte vrátiť len jednou vetou k tomu, čo sme predtým debatovali, že koľky a v koľkých autách vozíme naše decká, ako keby, že na zápasy. No, my sme ako keby, že taká rodina hujerovcov, len sa voláme Fričovci, lebo od nás ako keby, že na tie zápasy chodia aj jedni starí rodičia, aj druhí starí rodičia. A ono sa to potom tak nabalí, že my veľakrát sme tam išli naozaj, že tromi, alebo neviem, či ale iba vaša rodina išla tromi autami. Iba naša rodina išla tromi autami. Plus ešte bubon, lebo vie povzbudzujete. No, samozrejme, bubon tiež sa viezol, to už ako keby, že naozaj, že od detských čias, takže akože v tých malých telocvičniach niekedy akože to bolo o držku, hej, keď sme tam to rozbubnovali riadne, ale späť teda k tej pôvodnej otázke, že ako to bolo v tom našom... My tým, že sme rodičia outsideri, napriek tomu, že mám na mnohé veci nejaký názor, ale že kedy... Ste, no? Áno, ale to tým som sa povedať, že kedy koho vystriedať, alebo čo, ale to skôr hovorím naozaj, že veľmi zo žartu, lebo úprimne povedané, že prežívam to, veľmi to prežívam.
snažím sa to čo najviac vnútorne prežívať a možno, že tým, že povzbudzujem teda aj s tým bubnom, tak to na mňa až tak veľmi nemusí byť v každej situácii vidno, ako to prežívam, ale že nie som schopný dávať ako kebyže rady trénerovi. Napriek tomu, že mnohí z nich sú o polovicu mladší ako my, alebo boli oveľa mladší, hej, že o viac ako 10 rokov častokrát, že to mohli byť skoro až naše deti, tak minimálne sme nemali ani tú tendenciu, lebo tým veciam naozaj, že nepozeráme sa na ne z toho profesionálneho hľadiska až tak veľmi. Čo sa týka akože tých detí a že koľko a čo s nimi riešime, myslím si, že sme sa radi o tom rozprávali, že ako ten zápas prebiehal a čo bolo a čo sa nám páčilo a čo sa nám nepáčilo. A postupne sa mi zdá, že a mal som pocit, že tie deti s nami debatovali. Mne to už dnes musím povedať, že chýba, lebo ako keby, že jak sú dospelé, tak akože oni sa vyslovene, že nechcú o tom rozprávať. A veľmi podobné to je ako keby, že aj s našimi akože babkami, ak to my hovoríme teda s mojou mamou a s mojou svokrou, lebo to sú samozrejme, že myslím si, že asi najväčšie odborníčky na Slovensku na volejbal. Oni si spolu volajú po zápasoch. Ideálne myslím si, že si od niekiaľ aj získajú nejaké štatistiky, oni to rozoberajú a potom ešte akože kontrolovali, boli aj také časy, že či zapísané všetky body boli a či náhodou niekto nebol samozrejme z ich vnúčiek ukrátený o nejaký bod zapísaný v štatistike, ale to hovorím naozaj, že tak viac zo žartu. A vravím, že tá evolúcia bola takáto, že už potom radšej sa bavíme o niečom inom, hej, že ako o volejbale, lebo už toho, akože podľa mňa, ak sa do toho už dostanete do toho naozaj, že do toho profesionálnejšieho, už je toho volejbalu tak veľa, že už chcú mať od toho akože väčší pokoj. Sa mi zdá trošku možno, že Karolína trochu viac ako Sandra, že Sandra je ešte možno trochu ochotnejšia, ale už to nebýva taká téma, že a to tak prirodzene po zápase, ja neviem, po turnaji alebo aj počas, že to akože sme tým žili, tak sme to rozoberali a teraz už to tak nebýva. Ja som rozmýšľala, že sa spýtam, že ako to je, keď v Žiari nad Hronom nasadíte dieťa do auta, ktoré je smutné, lebo prehralo zápas, ale ja som si potom uvedomila, že vaše deti hrali v Slávii, tie začiatky, a že tá Slavia neprehrála veľa zápasov. Že naozaj oni boli od detstva v klube, kde vyhrávať je normálom. Vyhrávať je normál. Štandard. A k tomu boli aj vedení a to trošku aj buduje potom tú psychiku neskôr. Takže túto otázku ruším. Neviem. Chcel som to inak povedať, len aby to akože nevyznelo potom tak nejako, že namyslene. Nie, to je realita. Ale faktom je, že akože neriešili sme tak nejako často, že tak čo budeme robiť s klestou, tu sme nejak nevyšlo, alebo niečo také. Úprimne, ako vždy, nejaké povzbudivé slovo podľa mňa padne vhod. My sme nemali tu, ako keby, že myslím, že nemáme ani tú odbornosť, že by sme povedali, že tak toto bolo zlé, alebo takto. Keď sme náhodou o tom aj začali trochu mudrovať, tak sme dostali ako keby, že spätnú väzbu dosť, akože jasne povedané, že tu sú tvoje limity a za tie neprekračuj, lebo aj tak tomu nerozumieš. A ako ste prežili tú pubertu, veľa detí v puberte prestáva hrať volejbal, prestáva športovať, prestáva hrať futbal, prestáva chodiť na krúžky, lebo začínajú byť kamaráti dôležitejší a tak ďalej, vzťahy romantické. Vaše deti pritom ostali? Bol tam ale nejaký výkyv? Bolo tam zaváhanie? Alebo ten kolektív, ktorý bol v tom športe, bol tak silný, že ani na to nepomysleli? U nás ani chvíľku. Ešte tá puberta trvá, hej? Neviem, kedy končí, už asi 5. verzia, ale ešte my stále sme, hej, takže ale nie, práve že keď sa bavíme o takých tých, o tom prelomovom, že dostala sa do extraligy a tam začali proste ešte väčšie tie volejbalové motívy, tak ju to ešte viacej zmotivovalo, ešte viacej nastavilo na volejbal. A hlavne ona ani nemá, že úplne, že kde, kedy, lebo však tam je taký režim, ráno tréning, škola, večer tréning, cez víkend, furt niekde si. Regenerácia po tréningu, čiže do večera. Áno, no takže vlastne vôbec. Akože samozrejme niekedy potom, keď chcela niekedy, že v lete niekde vypadla na chvíľku, že s kamarátmi, že teším sa, pokiaľ nemali nejakú repre, ale nie. Tam práve, že ona viacej prepla na volejbal ako na tú školu, hej? Takže tuto vôbec nebol problém, že by sa chcela vzdať volejbalu a ona si vlastne tých kamarátov tak vytvorila iba z toho volejbalového prostredia vlastne. Vy ste zaváhali?
Nepamätám si sám, možno, že by dievčatá vedeli povedať, že kedy mali nejakú možno krízu alebo niečo také, ale sám si nepamätám, že by sme to nejako akože intenzívne museli riešiť. Myslím si, že akože tak už tým, že už sme naozaj že skôr v tej profesionálnej časti pomerne dlho ich kariéry, tak a pravda je, že tak možno, že videli sme, ako nám ubúdajú niektorí volejbaloví kamaráti, niektorí volejbaloví rodičia postupne, takže toho sme boli svedkami. Ale my sme ako keby, že by sme teraz naozaj že si museli, že by prišiel niekto a že ja už tým chcem švihnúť, že už sa mi teda naozaj že nechce robiť ten šport. Takto intenzívne si to nepamätám, ale myslím, že si tak zľahka spomínam, že je toho veľa, že nejako, že čo a ako. Takže akože nejaké povzbudivé slova určite boli, ale úprimne nepamätám si, že by sme vôbec vynechali tréning alebo niečo podobné, len že z nechutí. Ja si neviem dokonca spomenúť, že by sme vynechali možno, že tréning alebo niečo, že kvôli chorobe alebo niečo také. Že, nie, že by sme ich teraz nutili, že ste chore, ale budete trénovať, to nie. Aj keď možno, že naše dcery by mi, lebo teraz naposledy, to je že teraz akože príhoda a neviem, možno ste si to aj niekde všimli, že Karolína tak tesne posledný zápas pred sviatkami, ako keby, že sa jej stala taká nehoda, že jej akože vyklbilo tuto jeden z tých klobíkov. Vyklbilo na tej fotke, to vyzeralo, že ho má v 90 stupňoch, áno. Hej, akože tak, ale našťastie to bolo také, že ešte v ten večer alebo deň sa išlo tam do nemocnice a urobilo sa to proste ručne, cvak. Lekár to spravil, vrátilo sa to naspäť, ako prst vyzerá v pohode, takže ako keby, že ale ešte bolel, možno ešte aj teraz trochu boli, no ale ako keby, že ona, že no ešte ma to trochu boli, tak sme boli na sviatky ako spolu, alebo čo, a tak sme sa nejako bavili, a že čo, a budeš hrať, alebo budeš trénovať, iba takéto otázky som položil a Karol hovorí, že ale nerob na mňa tlak. Hej, ako keby, takže ako keby, že možno, že to tak vytvára ten človek aj tak nevdojak, že nemá to v pláne, ale nepamätám si, že by sme, vravím, že ich museli nejako dvakrát veľmi motivovať, ako keby, že k tomu, že ani v týchto časoch neprechádzali sme takými akože významnými krízami. U nás ešte je vlastne, teda aspoň u nás bol ten extrém, že Lína dokonca, aby mohla trénovať, aby mohla hrať, tak zatajuje nejaké choroby, niečo, zranenia, hej, ako v tomto je to zase už až taký nezdravý extrém a v podstate strašne ťažko sa v tom lávíruje, že či naozaj ju niečo bolí, alebo proste si ide iba s tými klapkami. Takže, a ono potom vždycky to nejakým spôsobom vypáli. Ja mám taký dar, že všetko sa nejak počase dozviem, lebo však to sa úplne, že nejak... Tie spoluhračky sú perfektné, akože my sa máme veľmi radi, lebo ja sa dozviem kopec veci o svojej dcere. Vlastne, hej, lebo proste ona to tak má, že... Okay, nepoznať Línu, tak krútim hlavou, ale poznám Línu. Je mi to takže jasné. niečo bolí, idem a pritom ako za mňa, čo zase robím ja ako tréner, keď ma proste niekto nie je vo nejak fit, po chorobe alebo niečo, alebo je chorý, rozhodne ho netlačím do tréningu, lebo však to je proste zbytočné, hej, ale vlastne decko mi ide proste hlava nehlava, hej, s tým, že to zatají, takže... Keď ste hovorili, že ste počase videli, ako tých rodičov ubúdalo, s ktorými ste chodili po turnajoch, aké fungujú vzťahy medzi rodičmi? Napríklad, keď sa stretnete, že v reprezentácii, že teda vaše deti boli v mládežnických reprezentáciách a teraz stretnete sa tam rodičia, niektorých poznáte, niektorých akože nepoznáte a idete na nejaký turnaj, často je to v rámci Mevzy, takže je to nejaký Maribor, Slovinsko, hej, alebo Rakúsko a teraz tak pozeráte na tá vaša dcera nemá hrať, že moja hra lepšie, toto funguje? Prezraďte mi. Medzi rodičmi? Podľa mňa to funguje, ale nefunguje to, že by to bolo povedané verejne. Hej? Že nepoviete si na káve napriamo, že počujem, ale tá moja dcera hrá lepšie. Prečo tá tvoja hrala? Ty robíš niečo? Trénerovi si dal fľašu, alebo tak? Takto sa to nehovorí, hej? Neviem, mne to ešte, ja som toto akože ani s nikým nejak, že neriešila. Myslím si tiež svoje, ale hovorím aj v tej reprezentácii, keď človek si myslí svoje, alebo teda konkrétne ja, tak ja sa potom s odstupom času na to pýtam toho trénera, lebo ma to zaujíma, že aký mal proste dôvod, čo mu ide v hlave. Hej, lebo je strašne dôležité poznať, že zámer toho trénera a potom to lepšie aj ty pochopíš, že čo sa dialo na ihrisku. Ale
Ja mám pocit, že v tej reprezentácii, keď sa tam tak všetci stretneme a sme tam aj z tých iných klubov, tak je to stále, je to také viacej familiárne. Nikdy sa mi nestalo, že by sme tam ukazovali prstom po sebe, že Ježiš, vy ste z takého alebo z takého klubu. Je pravda, že je tam vidieť, že že títo sú, dajme tomu, z Oslávie, títo sú z Bílikovej, čisto iba kvôli takým, lebo v každom klube sú totižto inakšie nastavené nejaké hranice pre rodičov, pre fanúšikov, hej. Niektorých to bolo také možno voľnejšie, hej. Niekde je to proste prísnejšie a sú jasné tie role. Takže iba v tomto, hej, no, mne sa raz stalo, že to bola nejaká kvalifikácia na majstrovstvá Európy a proste niektorí rodičia bývali na rovnakom hoteli, hej, a dokonca proste za mňa úplne, že nepripustné, že proste... Večer sedeli s trénerom. Áno. A napríklad ja s iným, úplne z iného klubu, s rodičmi a paradoxne tiež s trénerom, oteckom, no, tak ani nenapadlo, že by sme sa ubytovali na tom istom hoteli, že chceš pozbudiť to dieťa, hej, si tam, ideš tam s ním, ale proste tak je to, 15 minút ďalej, tak sa ubytuješ tam, lebo toto je proste ich akcia, je to kvalifikácia, hej, takže proste tam som videla, že Niektorí rodičia nemajú hranice a mali by ich mať, podľa vás. Určite áno a dokonca, ale môžu za to tréneri, hej. To nemôžu za to rodičia. Rodičia nevedia, hej. Rodič príde, rodič je žoviálny, rodič chce pomôcť, rodič chce odviesť, rodič chce proste niekedy aj súčasťou, chce pozbudzovať, ale ten tréner si musí nastaviť tie hranice. Hej. To musí byť proste jasne dané. A keď nie sú, tak to je chyba toho trénera, nie toho rodiča, lebo ten nie je z toho nášho prostredia. Hej. Takže tak. U nás, akože čo sa týka tých rodičovských skupín, tak to bolo, akože mám to parádne spomienky, naozaj tie majstrovstvá, tam to tak najviac pocítite, akože tak samozrejme, že je nejaká malá časť rodičov, pri ktorej sa stretávame pravidelne aj počas tých ako keby, že juniorských kadeckých zápasov väčšinou sa hrajú tak regionálne, že v Bratislave, potom možno tie juniorské sa trochu cestuje, že Levice. Do Nitry alebo Levice alebo niečo také, hej. Ale ako keby, že to ešte nebýva to také práve ohľad, ale ten taký majstrovstvá Slovenska turnaj, tam už vidíte, že už sme taká skupina, je to perfektné, veľmi sa mi to páčilo. Rád na to spomínam, zvlášť keď sa tým deťom darí a že sme tam naozaj že taký kolektív a zdieľame v podstate jeden a ten istý cieľ, je to super. A takto máte skupinu kadeckú, niekedy sa to prelína samozrejme sa všetky, niektoré tie baby sú takto spolu. To je jedna ako keby, že časť. Potom tiež je to také akože skôr funny, ja som to takto bral, že to je naozaj že vtipné. A potom treba prídete do nejakého takého, nazvime to, že U17, oni sa tie kategórie v priebehu času hádam to aj proste menia, že čo bolo za našich čias, tak teraz už mladé kočky majú nejakú inú kategóriu, ale v zásade je to plus minus o nejaký ročník hore-dole. Tak áno, že kým hráte akože tú klubovú časť, tak to ste ako keby, že skoro, teraz to preženiem veľmi, že ste nepriatelia, hej, lebo fandíte a tí fandia tiež, že teraz to naozaj, že keď to tak ste v tom zápase, tak to tak prežívate, že to sú takí akože z toho druhého tábora a predpokladám, že takto nejak majú aj tí futbaloví fanúškovia alebo niečo. Ale teda samozrejme úplne, že v ťažkej pohode bez žiadnej agresivity, ale niekedy si tak zakričíte treba aj na rozhodcu a potom niekto z druhého týmu zakričí na rozhodcu, tak trochu aj na vás máte pocit, že na vás kričí. A potom sa stretnete zrazu ako keby, že v tej repre a už ste zrazu ako keby, že za jeden tým. Tak možno, že to chvíľku trvá, že kým sa tak akože, a vlastne my sme tu už teraz akože spolu, ale sme nakoniec spolu v jednom hľadisku, pozeráme sa na tie kočky na tej jednej strane. Takže ako keby, že a čím ste už starší, tak vám vravím, že už sa nám rozpadli tie žiacké a kadecké a juniorské rodičovské skupiny a už sme viac menej, už tie naše baby sú také rozprchnuté po kluboch, samozrejme hráme ešte treba tú extraligu, ale tak aj teraz už sme nakoniec ako keby, že na opačných póloch, ale akože už to tak neprežívame, už je to úplne akože na inej úrovni. A v tej repre
už to tak dobre poznáme, že už ani neriešime, že Bilíková, alebo Slávia, alebo niečo také, proste, alebo hoci kto iný, sme proste jedna partia. No ja som mala takto radosť, keď som sa dozvedela, že na majstrovstvá sveta žien, ktoré boli v Thajsku, tak sa chystali, aj vy ste tam myslím boli, aj Hrušeckí tam boli, aj tí rodičia tam boli. My už sa koordinujeme, proste. Spolu kupujete letenky, jasné. Ludo nám píše, že aké hotely má zajednané, pozeráme, že jak sa tam dá letieť, alebo niečo, to už sa ako keby, že to už je jedna koordinácia. To už si, kto má lepšiu skúsenosť, kto na niečo lepšie prišiel, tak vymenili by ste toto? Neviem za nejakú pohodu víkendovú? Neviem si to. Ako hovorím, že ono nadobudnete istú závislosť. Myslím si, že moja žena už hovorí, že ale počkaj, že dajme tomu nejaké hranice, hej, že už predsa len už máme aj my nejaký, už máme nejaký vek, hej, ako keby, že aby sme nepodriadovali ako keby, že úplne, že všetko tomu. Však už sú to dospelé baby, hej, takže akože byť na každom zápase možno nie je ani tak nevyhnutné, im to v zásade asi, lebo myslím si to je ako keby, že to je také, ako som to ja vnímal, hej, že to dieťa podľa mňa, myslím si, možno, že každé je iné, ale že keď vidí, kým je to dieťa, hej, a postupne tak zreje cez tú pubertu, tak ten záujem toho rodiča o ten šport, kto by jej fandil iný, a treba z toho starého rodiča, že to definuje potom, ako keby, že aj to, že či ona cíti, že ten šport chce robiť, hej. Možno, že aj trochu záväzok treba a vidí, že aha, však, ale pozri, ľudia mi fandia, sú to síce moji blízki, ale však im sa to páči, vidí tú podporu, ten záujem. Možno, že potom aj nerozmýšľate o tom, že ale už ma to nebaví, alebo niečo. Lebo pravda je, že my akože niektorých rodičov sme nepoznali. Nakoniec sme ich videli treba aj na tých majstrovstvách Slovenska, potom sme sa trochu zoznámili, ale počas tej, akože na tie zápasy, akože počas tej sezóny, tam sme sa až tak často nevídali trebárs. A postupne sa to tiež potom vyvinie až do takého niekedy, že už keď už sú naozaj, že tie naše baby v podstate dospelé, obidve sú dospelé, tak už to môže byť aj tak, že nemusíme byť naozaj na každom zápase. Pravdou je, že asi ho aspoň streamujeme a pozeráme ho. Čo si, ja neviem si to akože tak celkom predstaviť, že musí byť naozaj nejaký potom iný program, hej, že nie je to už taký extrém, že keď náhodou, ja neviem, vyšlo to tak, že musíme ísť do divadla, hej, alebo proste niečo také. No musíme, akože nejak to, ale už to tak formulujem, nie? Áno. No tak ideme do divadla a tak si to pozrieme treba. Ako keby, o polnoci, keď príjete z divadla si ten stream nie, už hneď. A dokonca niektoré zápasy aj skipneme treba, že už ich nedopozerávame, keď vieme výsledok, tak no čo. Ono je pravda, že tie decka, keď sú už veľké a už keď sú naozaj v tej extralige a už nemusíš naozaj ich voziť na tie juniorské alebo kadecké zápasy, tak už v tej extralige tú dopravu poväčšine majú zabezpečenú. Čiže už ty naozaj, keď sa ideš pozrieť na ten zápas, tak ideš tam naozaj nie už ako šofér, ale iba ako divák. No a ja musím povedať, že mňa to stále náplňa, ale náplňa ma to hlavne aj z toho ďalšieho pohľadu, samozrejme teda podporujem svoje dieťa, lebo aj keď ona síce hovorí, že to je jedno, či tam budeš alebo nebudeš, ale je pravda, že minule mi babi hovorili, že ma stolkovala, že či idem alebo či nejdem a bola potešená, hej, ale neprizná to, alebo vždy si tak nejak zakývame, ale mňa proste baví aj ísť a porozprávať sa s rozhodcami, potom s funkcionármi a s trénermi z iných klubov, hej, stretnúť tam tých ďalších volejbalových fanúšikov. Čiže proste ja rada robím takú tú volejbalovú osvetu. Takže... Také kolečka po Slovensku. Áno, a toto mňa baví. Toto mňa baví, aby proste však je dôležité vedieť, že kto jak sa má v tomto našom hnutí. Takže. Ty si ale načrtol jednu veľmi dôležitú vec, že dievčatá sa možno cítia priputané kvôli tomu volejbalu, však rodičia sú na mňa pyšní a tak ďalej. A riešili ste niekedy, že či nie sú oni presvedčené, že musia robiť volejbal a musia vyhrávať nie preto, že chcú, ale aby vás potešili? Alebo to máte tak nastavené, že majú tak pevné základy z toho domu, že oni sú naozaj dôležité, či hrajú volejbal alebo nehrajú volejbal, že toto ste nikdy nepostrehli? Myslím si, že nie je to, či hrajú alebo nehrajú, ale že v nejakom momente skôr jedna z nich, akože, a to je jedno, že ktorá v zásade, ale akože, že myslím si, že pociťovala a sám som bol z toho prekvapený, taký tlak na sebe, hej, že
že ako nás či nás sklame. A teraz si nemyslím dokonca, že len je to o rodičoch, ale je to naozaj o tej celej našej rodine, že aj o starých rodičoch, že či to je ako keby, že či sa cíti naozaj ona potom tak komfortne v tom. A dokonca akože naozaj, že sme riešili a rozprávali sme sa o tom, že aby oni akože sa necítili akože byť pod tlakom. Mám pocit, že dokonca možno, že menej riešili ten tlak od nás, ale zase by lepšie asi oni povedali, ako treba aj od starých rodičov. A preto ako keby, že aj sme sa snažili potom, či už my, alebo aj oni to tak priamo, niekedy je to ťažké aj povedať akože tomu rodičovi, aj tomu starému rodičovi, že brzdí trochu, hej, že už nevytvára ako keby, že tento tlak, lebo môže byť, že niektorý zápas nevíde trebárs a oni to, niekedy mám pocit, že my už máme, si myslím, že dostatočne tú brzdu, že neriešme prehratý zápas nejako. Ak to nechcú oni riešiť, tak na čo by sme ho my riešili? Tak sa s tým nejako, akože myslím si, že sa s tým vedia vysporiadať babi, akože úplne, že bez problémov sami, hej. Dokonca ako keby, že naša Karolína, ona to berie, tak si myslím, že celkom vážne a komplexne od strávy, od nejakého veku samozrejme, hej, tým, že ona akože vyštudovala niečo, čo je príbuzné tomu športu. Čo vyštudovala? Fyzioterapiu v Brne. A mám pocit, že ako keby, že naozaj, že má to už ako takú profesiu a veľmi sa tomu venuje. Od tej strávy cez, to sme ešte aj my tak trochu možno tomu dali, a určite moja žena veľmi dobrý základ, že tá regenerácia veľakrát treba najmä v tých akože detských a juniorských a teda kadeckých kategóriách, tam sa na to v tých kluboch až tak, poviem to, že až tak nedbá, ja by som povedal, že nedbá sa na to vôbec, hej. A regenerácia myslím teraz naozaj, že do takej miery, že tým, že to je, predsa len je to relatívne jednostranný šport, hej, treba ten smečiarsky post alebo niečo, tak čo sme ako keby, že my do toho napríklad aj vniesli, teraz som možno že od tej témy trochu odbočil, ale minimálne mi to napadlo nejako, že sme už v tom takomto detskom, juniorskom, kadeckom veku alebo kadeckom, juniorskom riešili napríklad fyzio. Hej? Ale to nebolo od klubu, to bolo od nás a bolo to treba a mám pocit, že a odtiaľ niekde možno, že sa vytvorí už taký komplex cestu, ako keby, že starostlivosti o telo. Ale kde som chcel ešte nakoniec skončiť, ako keby, lebo to som rád, že tak trochu odbočil, že až tá naša Karolina napríklad rieši aj mentálneho kouča, alebo teda povedzme, že takúto ako keby, že pomoc. Lebo ona to cíti asi, že to potrebuje. A myslím, že to aj propaguje, že to niekde ste to možno, že aj zachytili. A myslím si, že to k tomu športu ako že patrí, keď sa ona ako keby, že cíti sama lepšie. Nepamätám si, že by Sandra toto niekedy chcela vôbec riešiť napríklad, ale Karča, ona ide asi do každej z tých vecí, takže že do takej relatívne hĺbky. A keď chce byť dobrá, mám pocit, že to k tomu tak patrí, ale už si to naozaj, že dnes už si to riadi úplne sama. Niekde tomu dáte možno, že taký ten len základ, ale napríklad toho mentálneho kouča sme my neriešili. Hej? To si vybrala sama a našla si ako kebyže nejakú cestu. Ale to už bola asi, vravím, že už bola dospelá v zásade. Ja poviem, že v zahraničí je to úplne normálne. Najväčšie hráčky majú svojho mentálneho kouča, ktorý ich učí, či už sústrediť sa pred zápasom, dýchať a tak ďalej. Ja vám profil Instagramový Karolíny Fričovej dám aj do popisku videa, pretože je to nielen o strave, ale naozaj aj o takých doplnkových veciach, o cestovaní, kam sa dá s volejbalom alebo športom všeobecne dostať. Je to aj o tom, aj o káve, aj o tom varení, aj o tom živote, aj o tej joge, o všetkom, čo k životu športovca patrí, aj to robené veľmi hravou formou, takže určite v popisku videa budete mať Instagram Karolíny Fričovej. A teda... Mama ja? Povedz. Ja len k tej otázke, lebo ešte začal iba Tomáš. Ty si nám neodpovedala? Nie. Dala si slovo Tomášovi, takže... Tak má Karolína pocit, že ju ľúbiš preto, lebo hrá volejbal, alebo že ju ľúbiš preto, lebo ja som to skôr... nie, ona určite vie, že ju ľúbim preto, že je moje dieťa. A ona v podstate, ja mám pocit, že ja ani neviem, či ona vôbec rieši nejak tlak, hej. Ona miluje od začiatku, od nejakého trojkového volejbalu, miluje ťažké zápasy so žilou na krku, kedy proste práve ona lepšie hrá, keď zistí, že proste tak teraz musím zabrať, lebo ja neviem, týmto dvom nejde, tak musím ja hrať za 3, takže ona toto... Čo na posledné hráčky trochu ťažké. Hej, ale ako ona je tak víťazný typ, že ona vôbec toto nerieši, že by ma nejakým spôsobom nejak akože, že sklamala niečo, presne, lebo ten support, tak jak aj Tomáš povedal, v podstate s tým, že
sú baby v kolektívnom športe, tak ten tréner aj na tom tréningu, keď je ich tam, keď sú mladšie, tak je ich tam ešte viacej, nemá šancu s nimi riešiť nejaké proste prevenčné cvičenia, neviem čo. Čiže ten fyzioterapeut, ako ten support, ktorý proste my sme dávali líne, alebo teda dávame doteraz, je ako za mňa nutnosťou, hej? Pokiaľ naozaj, že všetci chceme, aby sme športovali správne, ale v rámci toho... Áno, ale v rámci toho kolektívneho športu proste to inakšie nejde. Hej? Ten klub to nevie ošetriť veľakrát a v tých mládežníckych kategóriách určite nie. Samozrejme snažia sa o nejaké formy regenerácie, ale zase ja musím povedať, a to je aj moja skúsenosť s mojimi ženami alebo proste babami, čo sa týka regenerácie, keď majú niekde do sauny alebo na plaváren, to je jak za trest. To akože tie naozaj baby tam nechcú chodiť, to aby sme tam hnali. Takže tak. No a plus je ďalší taký support, s ktorým som ja do toho vstúpila a to je vlastne kondičný tréner. S tým, že ona bola na tom športovom gymnáziu, mala tam priestor, začínali neskôr školu, tak aby mi nespala do 10:00, tak sme tam vymysleli nejakú formu. Nebolo to, že cielené, bolo to niečo proste také, že OK, tak niečo vyplním ti čas, lebo nebol tam taký počet tréningov, alebo teda také nastavenie, jak som si myslela, že bude. A potom už sme v podstate pri tom ostali a sme kvázi doteraz v tom, že má svojho proste kondičaka. Takže nie je rada, ale možno taká dobrá prax je, že keď sa dieťa dostane do určitej výkonnostnej kategórie, rodičia už by mali riešiť teda aj, či v klube je správna regenerácia, správne nastavený stretching, nejaké pozápasové veci, vnútorné svalstvo, či na to cvičia pomimo toho všetkého a keď nie, zabezpečiť to pomimo. Je to taká dobrá prax, ktorú by ste odporúčili, aj keď nechceme nikoho poučovať? Ako za mňa určite, ako oni určite sa v kluboch snažia, hej, snažia sa, ale nie vždy to padne tak, ako keď je jeden na jedného, hej, proste tam sa neschováš. A stále keď sa bavíme, to sú 13, 14, 15 ročné deti, ktoré úplne ešte nerozumejú tej prevencii. Keď sa niečo stane, nejak sa zrania, tak zapoja, že OK, tak musím cvičiť. Ale v podstate potom zase sú fit, je všetko v poriadku a idú si tým svojím a berú to ako mrhanie času veľakrát. Takže preto, pokiaľ naozaj niekto má je nejak nastavený, že áno, vidím, že to moje dieťa proste sa profiluje smerom do nejakého výkonnostného vrcholového športu, tak ja by som určite tieto veci postrážila alebo dala im väčšiu takú pridanú hodnotu, lebo ako má to svoje opodstatnenie. A to nehovorím ešte o tom, že áno, ďalším tým bonusom je aj mentálny couch. Hej, to je proste bežná vec. Fyzio silno odporúčam. Sme tu o tom rozprávali, že ako tí naše deti boli v podstate aj častokrát vyťažované, že to takto jednoducho je, že hrajú 3 kategórie v podstate naraz, niekedy naozaj, že striedajú proste tie zápasy, tie tréningy sú do toho, potom majú ešte školy. My sme niekedy svojho času ešte riešili, ale neviete to veľmi zmeniť, že keď sa tie tréningy treba skončili príliš neskoro, hej, že oni ráno do školy, ale tréning sa skončil, ja už neviem, možno, že niektorý deň aj o 9:00, je to proste neskoro, ako keby, že pre ten režim takého ešte akože vyvíjajúceho sa človečika. A takže to je jedna vec, ale to vravím, menej ovplyvníte. Ale čo sme vedeli, ono sú tu nejaké náklady navyše a úprimne nemyslím si, že neviem, ako to je dnes, ale za našich čias to naozaj nebolo, že by mali fyzioterapeut one-to-one, akože je must trebárs. Ja si myslím dokonca. My sme možno, že mohli začať ešte aj o niečo skôr, lebo keď na tej prvej fyzio bola trebárs naša Karolina, lebo táto potrebovala skôr, tak jej rovno trebárs tá fyzioterapeutka povedala, že aha, ty máš úplne posunutú napríklad pánvu. Ako v koľkých rokoch bola, ak to nie tam? Fú, to by napríklad mohla moja žena povedať lepšie, ale to bolo, že ja neviem, to bolo určite skôr. Určite skôr. Lebo tie deti to robia už potom naozaj, že každý deň v podstate, ako keby, že viac menej, nepamätám si, že od ktorého to tak bolo, akože ročníka, že už naozaj trénovali každý deň. Veľmi skoro sme začali s tou fyziou. No, Lina bola od 13.
No. A to nás tiež tam akože nastavila tá kondičná trenérka, ktorá s Základná ňou škola. robila, že proste je zároveň aj fyzioterapeutka a ona nás vlastne naviedla na toto a doteraz to držíme, lebo za mňa je to úplne perfektná prevencia, hej, ako proste tak to je, je to náklad, ale to je, poviem, jedna z mála vecí, kedy som kľudná, keď viem, že tam ide, že proste to nie sú že vyhodené peniaze, hej, lebo tam si to nedovolí fyzio, hej. Tak to je. Chcela by som otvoriť ešte jednu tému. Nemyslím si, niečo o vašich dcerách viem, nemyslím si, že sa stretli úplne so šikanou, ale ako rodičia, kedy je podľa vás čas zakročiť smerom k možno spoluhráčovi alebo trénerovi a kedy je čas povedať, že teraz sa ale ty musíš pozbudiť to dieťa, že ty sa postav za seba, ty choď a ty povedz trénerovi, keď niečo chceš, toto za teba ja nevybavím. A nemyslím to teraz len na šikanu, myslím to aj keď sa niečo stane, že dieťa není spokojné s minutážou, koľko je na ihrisku, alebo že nehrá. Nejdem sa aj rozprávať s trénerom, ty sa choď. Jedna vec je, možno, že neviem, akože neriešili sme tak intenzívne šikanu, ale máme s tým skúsenosť, úprimne povedané, máme. A my sme to vyriešili tak, musím povedať, že akože veľa vecí riešila moja drahá manželka, ale viem o tom samozrejme, lebo však sme si to zdieľali. A bolo aj tak, že sme sa bavili s trénerkou a nakoniec sme to vyriešili tak, že zmenila tým. Ako keby, že stále v rámci klubu. Ale, lebo akože stávalo sa nám, že naše deti boli takže ostaršené, trebárs, niekedy aj o 2 kategórie alebo o 2 ročníky. Pri Karoline si nepamätám, že sme to museli riešiť a pri Sandre sme to riešili, ale naozaj, že k takej všeobecnej spokojnosti. Mali sme aj pocit, že trénerka to vtedy ako keby, že takto nejako zjednodušovala, zľahčovala. Nikdy to našťastie neprerastlo do nejakého akože takého veľmi konfliktného a nakoniec sa potom ako keby, že znova stretla, ako keby, že to naša dcera, ako keby, že s tými istými spoluhráčkami, len všetky dozreli nejako, ako keby, že takže neostal z toho ani nejaká akože pachuť, treba, tak akože aj také sme riešili. A to také tie minutáže, aj som rozmýšľal, že keby sme sa bavili na túto tému, že čo na to povedať, znova to možno, že ale minimálne v tých žiacko, kadecko, až neviem, akých juniorských kategóriách, nebola to pre nás téma veľmi. Akože samozrejme, že keď náhodou akože dal, to ja som tak cítil, že keď tréner vystriedal našu dceru, tak si aký dôvod na to máš, ako keby hádam, ale ja si stále vždy len poviem, že hej, to máš si laik, tak akože zase neprežívaj to zase až tak veľmi, i keď akože nie je to také jednoduché, ale v princípe až skôr by som to akože riešil trebárs, že viac v sebe, v tej reprezentácii trebárs, alebo kde naozaj asi ten tréner má nejako úplne inak nastavené tie očakávania a to, komu viac dôveruje a komu menej. Ale kým sme boli ako keby, že v tých detsko až nejakých juniorských kategóriách, nesťažujeme si, naše deti hrávali, takže my sme z toho mali len radosť a toto sme až tak veľmi, veľmi neriešili. A možno, že už teraz treba v týchto veľkých kluboch, ale a tam to už je na ich schopnostiach a na tom, že presne, tam už nemáte akože do toho ako vstúpiť, ale v zásade akože len, že vtedy máš tak ten volejbal nebaví, keď moja dcera nie je na ihrisku, ale v zásade to je jediný rozdiel. A čakám len, keď sa tam dostane, alebo no, tak ožijem vtedy viacej. Ty si riešila? Povedala si svojej dcere, toto už za teba nevyrieším, chod si to vyriešiť ty s trénerom? Áno. Kedy bol ten vhodný vek, alebo kedy si pochopila, že už je dosť stará na to, aby sa vedela postaviť sama za seba, ale jej dodať tú odvahu, postav sa sama za seba, povedz to. Vieš čo, od minulej sezóny. Musí aj vedieť, že kto je tréner, hej. Možno by to mohlo byť aj skôr, ale ono dovtedy si nepotrebovala riešiť, že ani ty si za ňu neriešila? No, tam pred 2 sezónami som určite riešila. To som určite riešila a viem, že proste vždycky musíš načítať toho trénera a aj teda vedieť, aký je, lebo proste sú typy, ktorému, keď v dobrom niečo povieš, tak ešte pridá, otočí to, je to celé kontraproduktívne, alebo potom sú proste také typy, ktorí povedia, že OK, jasné, hej, odsledujem to, alebo niečo, hej. Teraz myslím stále konkrétne napríklad nejaké, lebo ja ako rodič sa môžem naozaj vyjadrovať iba k veciam, že vidím, že je unavenejšia, vidím, že proste má s niečím problém, alebo že ja neviem, dajme tomu, riešila som za ňu, ale to keď bola ešte taká akože menšia, že ja neviem, napríklad má
U nás to nikdy nebolo o tom, že musí sa učiť do školy, hej? Povedzme si takto úprimne. Alebo že by proste musela ísť do školy a nemohla ísť na tréning. Ale keď je to napríklad kolidovalo, že narýchlo sa zmenil tréning a ona už mala dohodnuté proste fyzio, hej? Lebo to není úplne také jednoduché, keď sa objednávaš, že proste oni sa ti budú nejak prispôsobovať. No a v podstate keď sú tie decká menšie, tak oni svojím spôsobom rešpektujú toho trénera, ale niekedy je to, že sa ho aj boja, hej? A proste ona mu aj napísala, dajme tomu, že neprídem, lebo mám fyzio, odpoveď bola, mňa to nezaujíma, hej? Tak potom vtedy proste ty musíš zdvihnúť telefón a povedať tak teda akože takto, hej? Lebo to nebolo, že takýto je program, hej, a my sme na schvál tam to trafili, hej, jasné. Ale my sme to proste trafili, lebo tam tréning nebol. Čiže a určite sekretárku. Niekedy áno, lebo práve v tých mládežníckych kategóriách, ty si pamätáš, proste my sme sa napríklad nejaký program, hej, dozvedávali v pondelok ráno, alebo kedy, vieš, že jak to bude, kde to bude a vieš, teraz musíš byť nastavený koľkokrát v štartovacích blokoch, vyzdvihnúť to dieťa zo školy, presunúť ho cez celú Bratislavu, lebo to bude možno šok pre niektorých na Slovensku, lebo si myslel, že vy v Bratislave to máte všetko hopem, šupem, no niekedy je to proste hodina autobusom, to decko ten tréning nestihne, takže ty proste si priparkovaný pred tou školou, nakladáš, odvezieš, ideš do roboty, zase vyzdvihneš, a vlastne problém bol tá organizácia, že ten tréningový plán nebol fixný, hej. Ako áno, teraz to už neriešim, hej, lebo majú autá, fungujú si, hej, ladia si to samé, ale vtedy to bol proste, akože toto bolo viac vyčerpávajúce, jak dajme tomu tie víkendy, ten týždňový režim. No a to, čo si hovorila ešte, čo sa týka šikany, Lina bola tiež ostaršovaná, hej, však boli v tom takom podobnom. U dievčat som to nezachytila. Skôr to bolo tak, že ju vychovávali, lebo však ona bola taký dobrý typ na to, že trošku preplieskať a v dobrom jej povedať, že toto je už fakt moc, hej, tu by si sa mohla chovať tak trošku lepšie alebo čo. Takže tam za to som bola celkom vďačná. Ale narazili sme, tiež sme museli zmeniť skupinu. Bolo to veľmi nepríjemné. V živote by som nepovedala, že sa nejaké takéto veci akože stanú, že si vôbec tréner niečo takéto dovolí a paradoxne s tým, že niektoré dievčatá, ja trénujem aj na beach volejbale alebo tak to, vtedy prvýkrát to bolo tak, že mi tak zahlásila, že tak a ja sem už, že nikdy neprídem. Že nikdy. Bola kvázi povýšená, nebola to jej tréningová skupina, bola, že toto za odmenu, že proste sa pripravovali vtedy na majstrovstvá Európy. Ja sem už nikdy neprídem. A ja hovorím, kde je teda ako problém? No, úplne to nepovedala tak, lebo tieto veci až tak do detailov nerieši, ale proste som si to overila aj od baba a povedali mi, to je jasná šikana. Napriek tomu, že tam dlho držala, až kým neprišlo nejaké ubliženie na zdraví, by som to tak nazvala, aj tak potom som to akože musela do toho naozaj vstúpiť, hej. Ale toto sú proste tiež veci, ktorými proste si prechádzaš. Nemalo by to tam byť, žiaľ, je to tam. Nehovorím, že to proste ten tréner robil, dajme tomu aj náschvál, niekedy aj ten tréner má proste blbý deň jedno s druhým, hej. Ale proste stávajú sa takéto veci, takže áno, toto sme mali. A čo sa týka toho ďalšieho, akože tak to tam úplne, že nebol problém, že by nejak, že ona proste, ja neviem, skončí kvôli tomu, alebo nejak, ale v danom momente to som musela vyriešiť, no. Tak dalo sa to asi vždy tak nejako ukočírovať u našich všetkých. V podstate, hej. No. Ty si to ešte nezažila, teba to ešte len čaká, vy ste to už zažili, dieťa mi povie, že ono má ponuku ísť hrať von a ide von. A čo teraz? Bo ešte o to, že sú to dievčatá. Dobre, išla do Česka, čo je ten najlepší asi prípad na prvé zahraničné angažmá, lebo rozumie viac menej jazyku, je kúsok za hranicami, viete pre ňu zbehnúť autom, keby niečo, ale medzičasom už hrala, aj Maďarsko bolo blízko, aj Budapešť, ale teraz je vo Francúzsku napríklad. Čo bolo, keď povedala, že ide von? Akože tie Čechy prišli tak nejako, tiež takou nejakou evolúciou, akurát riešila ten prechod zo strednej školy na vysokú, dokonca ako kebyže v
to nejako vyšlo zase, ja neviem, či to bola taká perfektná náhoda, lebo nemyslím si, že to sa ani nedá tak dobre naplánovať, že sa dostanete, neviem, že na školu a teraz a vyberáte si k tomu klub, ale nejak nám to vyšlo, že ju oslovil proste, akože ten Prostev, oni ju aktívne oslovili a ešte to bolo v takom veku, že ešte tak nejako sme do toho vstupovali tak trochu ako poradne, tak si pamätám, že ešte sme sa tak niekde stretli s pánom Čadom a aj s Karolínou a ten prvý dotyk, ale už potom prakticky už v tomto veku už sa postupne od toho dostanete ako keby, že tak nejako mimo. Takže ako v nejakých tých prvých dotykoch, áno, vyšlo to tak dobre, že sme to tak nejako privítali, hej, že to bolo super, že a teda to bolo zároveň ten Prostev bol síce to, čo sme my nemali až tak navnímané, že to je taký legendárny relatívne ako keby, že český tím s hrali Ligu majstrov, víťazstvo v Českom, tam jasné. hrali hráčky svetového formátu dnes ano. Proste Vargas napríklad, neviem, či to niekto vie, že hrala proste v Prostejove. Akože o dosť skôr, keď sa tam Karolína dostala, ale v zásade ako keby v princípe to tak nejako dobre vyšlo, že to nebola akože u nás nejaká teraz, že šokantná téma. Hej? A potom, čiže do tých Čiech sme to brali tak trochu, keby Slovensko v zelenom, aj keď ako keby, že treba povedať, že je tam tá Extraliga o niečo, teraz aby som bol tak, že aj podporím to Slovensko, ale je trochu ako keby, že na vyššej úrovni, tie kluby tam už fungujú tak dosť na inej, profesionálnejšie, to je ako keby, že isté, to si akože nemusíme asi klamať. A v princípe už potom ten prechod trebárs do Maďarska, lebo tam hrala v podstate 3 sezóny, kým neskončila školu. Hej, v tom nehrala Ligu majstrov v Prostejove. V Prostejove nie, ale do Maďarska. Ale do Maďarska už áno, to už ako keby, že Ligu majstrov. To už je iná ako keby, že pieseň, ale to bolo nejaký, dokonca už pre ňu to už bolo také, mal som pocit, že už som prvý raz si mohla tak povedať, že nemám školu, nemám taký, akože zrazu vám odbudne nejaká významná starosť. Toto bolo ako keby, že to sa možno ešte trochu vraciam k téme, ktorú sme mali predtým, ale len to spomeniem, že keď sme niečo niekedy riešili, tak bolo také naozaj, že keď toho bolo strašne veľa, že veľa školy a aj náročné tréningy, tak niekedy naozaj tie naše deti potrebovali a skôr tá Karolína, lebo ona nechcela ako keby, že naozaj že v ničom polaviť, že chcela byť vo všetkom perfektná a niekedy je to akože veľmi ťažké ako keby, že tak spojiť a nie vo všetkom sa vám v každom momente musí rovnako dariť a riešila treba túto dilemu, takže potrebovala možno, že trochu takú podporu, väčšinou sa s tým dokázala akože dobre vysporiadať. Sandra to možno až tak veľmi vie, kde sú jej priority a v zásade si, akože minimálne dnes je to úplne iné, ale tiež potrebovala nejakú evolúciu, ale pre ňu škola nebola nikdy akože to top najdôležitejšie. Napriek tomu sme neriešili nejaké akože excesy, sme na ňu hrdí a všetko vždy dopadlo veľmi dobre. Študuje vysokú školu, bude z nej novinárka, hádam, ďalšia, ktorá bude rozumieť volejbalu, takže super. Ale Karolína to naozaj, že ona chcela byť vo všetkom perfektná a tam to bolo ako keby, že taký, že to bolo zložité. Niekedy dokonca aj trénerom hovorí, že alebo nám, jej, si nejaká unavená. No áno, je toho veľa teraz a keď je tam veľa skúšok alebo veľa tohto, tak to ona to nechcela ako kebyže vypustiť. Takže toto akože bolo také náročnejšie obdobie a v každom nejakom čase, ale keď už prešla naozaj do toho, jak som spomínal, treba do tej Pešti, tak som mal taký pocit, že zrazu je to taký, akože, také uvoľnenie trochu, že zrazu mám len šport. A to je niečo možno, že také aj, že taká prvá skúsenosť, nevravím, že to je, lebo toho športu niekedy býva naozaj, že veľa, ale je to zrazu taký iný pocit, že mať len šport a nemať už nejaké iné starosti. Áno, mňa zaujímalo, ako ste to vy ako rodičia brali, že vám dieťa odišlo niekam, kde na ňo nebudete mať dohľad, kde sa môže zraniť, kde bude na ňu možno tréner kričať. A tak toto sme úprimne, teda myslím si, že tak jak poznám aj moju ženu a medzi sebou sme to nejako neriešili. A naše deti, dokonca mám pocit, že aj že to nám hovoril nakoniec aj myslím si, že keď sme sa s pánom Čadom o tom rozprávali niekedy, tak po sezóne, keď ešte dobre dopadla, tak hovorí, že Karolína napríklad bola taký ten typ, Sandra ešte naozaj, že je s nami a čiže tú skúsenosť nemáme, hej, že ako by to zvládala, či vôbec niekde pôjde von hrať, určite má takú ambíciu, myslím si, že hej, ale Boh vie, ak sa vyvinie situácia, ale pri Karolíne on hovorí, že máme tu aj staršie hráčky, ktoré potrebovali takú podporu, ako keby, že od toho klubu, aby, že kde, čo, kde sa chodí, akože kde sa býva a jak sa dostane na tréning, alebo niečo, toto Karolína. Ako keby, že ona vie, že hádam prvá, ktorá, ona ešte dokonca si tam sama povedala, že ja by som možno, že nechcela takto bývať,
povedala, že či by ako keby, že si mohla niečo sama nájsť, keď si to nájde v nejakom ako keby, že budžete, ktorý je ten klub akože je schopný zabezpečiť. Všetko si zabezpečila takto sama a fungovala tam úplne ako samostatná jednotka. Ako keby, že toto sme nakoniec ako keby, že takúto, že ako ti bude dievčatko naše alebo niečo, nespomínam si, že sme riešili. Našťastie teda ako keby, že sú dostatočne silné. Ale keď išla po sviatkoch do Francúzska, nabalili ste jej niečo, nie nejaké jedno? Vždy sa snažíme, a to by som povedal, že my, takže staré mamy, teda najmä jedna z nich, tá akože vždy niečo. Do Francúzska sa to akurát už potom, ako išla tam síce nakoniec na to prvé pôsobisko, ale bola tam na obidvoch autami tam išla, ako keby, že to je niekedy jediné, čo sa ja akože najviac bojím, že keď ide na takú dlhú cestu, ako keby, že autom, že či proste, no už asi aj ja starnem, hej, že proste mám z toho stres, ako keby, ale čo sa týka toho života tam a že či niečo náhodou, to už neriešime takto, už sú veľké, už to zvládajú samé. Ja vám veľmi pekne ďakujem za úprimnosť, za ako ste hovorili aj o svojich chybách, slabých miestach, o tom, ako prežívate zápasy. Je niečo, čo by ste chceli rodičom odkázať alebo ich povzbudiť v niečom, tých, ktorí majú mladšie deti a ešte len si týmto prejdú? Lebo nechceme poučovať, ale chcem povedať, že možno by ste mohli robiť inak, alebo niečo, čo by ste chceli odchádzať, na čo si možno majú dávať pozor? Za mňa určite, aby svojím spôsobom nepodceňovali, keď deti im hovoria niečo, že, ja neviem, že niečo nie je v poriadku. Hej? Svojím spôsobom sme rodičia, vždy tie deti chceme chrániť a musíme ich chrániť. Nemalo by to byť o tom, že by sme ich mali chrániť proste, keď sú na tréningu alebo keď sú niekde, ale žiaľ, proste skutočnosť je taká, že áno, takže len aby, áno, podporujme ich, ale zároveň proste nebojme sa ozvať, pokiaľ vidíme, cítime alebo načítame, že s tým našim dieťaťom niečo nie je v poriadku. Aj keď nie sme z volejbalového prostredia, my tie deti poznáme najlepšie a v podstate my musíme, hlavne keď sú menšie, komunikovať s tým trénerom, s tým dospelým, lebo vlastne on sa stará síce o naše dieťa, chce z neho vykreovať športovkyňu, ale na druhej strane proste musí aj ten tréner akceptovať názor rodiča týkajúci sa vlastného dieťaťa. Takže len aby sme toto, že nepodcenili. Hej. Ja hovorím, keď sú to také akože malé deti, ukážte záujem, že máte záujem o ten šport, podporte ich v tom, venujte sa im, bavte sa s nimi o tom a ono sa to vždy nejako kebyže tak vyvinulo nakoniec do nejakej takej akože situácie, že už potom neriešite iné veci. Buďte pre nich vtedy, keď to potrebujú tam a majte čo najotvorenejší vzťah so svojimi deťmi, aby vám povedali, keď ich niečo trápi. A vtedy v zásade vyriešite, myslím si, že všetko bez problémov a deti budú radi športovať a hádam aj radi študovať a všetko dobre dopadne. Ešte raz ďakujem, že ste prišli. Vy nám pokojne nechajte komentár, ak vás na tejto téme niečo zaujalo, aby ste radi niečo doplnili, komentáre si radi prečítame a nezabudnite nás sledovať aj na budúce.